Podcast Power. Od myšlienky k poslucháčom. Vitajte pri ďalšej epizóde nášho podcastového kurzu. Na našej stránke laverdetech.sk nájdete komplexne a prehľadne usporiadaný celý kurz Podcast Power. Čakajú na vás odkazy na Spotify, YouTube, aj Odyssey, náhľady na prezentácie ku každej epizóde a podrobné textové poznámky. Objavte všetko, čo potrebujete na vytvorenie vlastného podcastu a posuňte svoje projekty na profesionálnu úroveň. Ak sa vám náš kurz Podcast Power páči, budeme veľmi radi, ak nás podporíte lajkom, odberom alebo zdieľaním. Každá podpora nám pomáha tvoriť ďalší hodnotný obsah. Ďakujeme, že ste s nami. V tejto časti sa zameriame na osvedčené stratégie, ktoré vám pomôžu efektívne rozšíriť publikum vášho podcastu a vybudovať silnú online prítomnosť. Využijeme nielen tradičné postupy, ale aj moderné nástroje, ktoré podcasteri môžu dnes využiť na maximum. Sociálne médiá pre podcasterov. Sociálne médiá sú jedným z najsilnejších nástrojov pre podcasterov na budovanie publika. Pri správnom použití vám umožnia nielen osloviť širokú skupinu ľudí, ale aj vytvoriť s nimi pevný vzťah. Výber platformiem. Sústreďte sa na platformy, kde sa nachádza vaše cieľové publikum. Pre podcasterov sú obzvlášť účinné Instagram, platforma X, Facebook a LinkedIn. Pre mladšie publikum skúste aj TikTok. Konzistentný branding. Vytvorte jednotný vizuálny štýl a tón komunikácie. Vaše logo, farby a grafika by mali byť rovnaké na všetkých platformách, aby váš podcast pôsobil profesionálne a rozpoznateľne. Audiogramy a krátke ukážky. Vytvárajte audiogramy. Krátke, vizuálne, atraktívne ukážky z vášho podcastu s titulkami. Ideálne sú na Instagram, Facebook a YouTube Shorts. Dnes môžete dokonca experimentovať s generatívnou AI na tvorbu pútavých grafických prvkov. Zákulisný obsah. Publikujte fotky a videá z nahrávania, príprav alebo neformálnych stretnutí s hostiami. Tento obsah nielen humanizuje vašu značku, ale aj buduje bližší vzťah s poslucháčmi. Interakcia s publikom. Aktívne odpovedajte na komentáre. Pýtajte sa svojich poslucháčov na spätnú väzbu a inšpirujte sa ich nápadmi pre nové epizódy. Týmto spôsobom budujete lojalitu a komunitu. Plánovaný obsah. Využívajte nástroje ako Buffer, Hootsuite alebo Later na plánovanie príspevkov, aby ste mali konzistentnú prítomnosť na sociálnych sieťach bez ohľadu na váš pracovný rozvrh. Využitie hashtagov. Správne použitie hashtagov môže dramaticky zvýšiť dosah vašich príspevkov. Využívajte aktuálne populárne hashtagy, ale aj tie, ktoré sú špecifické pre váš obsah. YouTube Shorts a TikTok. Krátke, dynamické videá s úderným obsahom sú kľúčové pre prilákanie mladšieho publika. Tieto formáty sú ideálne pre rýchle uchopenie pozornosti a smerovanie divákov na plnú verziu podcastu. Livestreamy. Živé vysielanie na platformách ako YouTube, Instagram alebo Twitch umožňuje priame zapojenie poslucháčov a budovanie komunity v reálnom čase. Spolupráca s inými tvorcami. Spolupráca je efektívny spôsob, ako zvýšiť svoju viditeľnosť a priviesť nové publikum. Poprvé, hosťovanie. Pozvite zaujímavých hostí, ktorých publikum sa prekrýva s vaším, alebo sa nechajte pozvať do iných podcastov, aby ste sa predstavili novým poslucháčom. Po druhé, cross-promotion. Spojte sa s inými podcastermi, aby ste si vzájomne propagovali epizódy alebo celé show. Po tretie, spoločné epizódy. Spolupracujte s iným tvorcom na špeciálnej epizóde, ktorá spojí vaše publikum. Po štvrté, podcastové eventy a meetupy.
Zúčastňujte sa podcastových konferencií, meetupov alebo dokonca organizujte vlastné, kde budete môcť vytvoriť sieť s inými podcastermi a potenciálnymi hostiami. Po piaté, spolupráca s influencermi. Oslovte influencerov, ktorí môžu vašu show odporučiť, prípadne s nimi vytvorte unikátny obsah, ktorý osloví širšie publikum. Po šiesté, sériové epizódy. Vytvorte minisériu alebo sériu epizód spolu s iným tvorcom, ktoré vám umožnia osloviť aj jeho publikum. Základy SEO pre podcasty. SEO je dôležitý nástroj na zvýšenie objaviteľnosti vášho podcastu. Poprvé, kľúčové slová v názvoch. Vyberajte tituly, ktoré sú relevantné a obsahujú kľúčové slová, ktoré ľudia vyhľadávajú, ale zároveň sú pútavé a zapamätateľné. Po druhé, optimalizovaný popis. Váš popis by mal byť informatívny, obsahovať kľúčové slová a jasne komunikovať, o čom podcast je. Po tretie, prepisy epizód. Ponúknite textové prepisy, ktoré zlepšia SEO a urobia váš podcast dostupnejším pre širšie publikum vrátane nepočujúcich poslucháčov. Po štvrté, tagy a kategórie. Uistite sa, že používate správne tagy a kategórie, ktoré ľudia vyhľadávajú na platformách, kde váš podcast zverejňujete. Po piaté, metadáta. Nepodceňujte metadáta. Správne nastavenie názvu súboru, autora a popisu môže zlepšiť viditeľnosť vášho podcastu. Po šiesté, spätné odkazy. Vytvárajte obsah, ktorý môžu iní ľudia a stránky zdieľať a odkazovať naň, čím zvýšite počet spätných odkazov na váš podcast. Po siedme, podcastová web stránka. Vytvorte si web, kde publikujete každý diel, vrátane popisu a ďalších zdrojov, aby ste maximalizovali SEO. Tipy a triky na rýchly rast. Buďte autentickí. Ľudia sa viac spájajú s podcastami, kde cítia skutočnú osobnosť. Nebojte sa byť sami sebou. Využite e-mail marketing, zbierajte e-mailové adresy a posielajte pravidelné aktualizácie o vašom podcaste. Môžete ponúkať exkluzívny obsah, súťaže alebo prístup k zákulisným informáciám. Rýchle experimenty. Pravidelne testujte nové formáty, dĺžky epizód alebo štýly, aby ste zistili, čo funguje pre vaše publikum. Recenzie a hodnotenia. Povzbudzujte poslucháčov, aby zanechali recenzie a hodnotenia na platformách, ako je Apple Podcasts. Tieto recenzie môžu výrazne zvýšiť vašu viditeľnosť. Mikrocielenie reklám. Skúste cieliť platené reklamy na sociálnych sieťach presne na ľudí, ktorí majú záujem o vašu tému. Implementáciou týchto stratégií a taktík zvýšite šance na budovanie silnej a angažovanej poslucháčskej základne. Nezabúdajte, budovanie publika vyžaduje čas, trpezlivosť a neustálu snahu, ale výsledky budú stáť za to. Top 10 tipov na marketing a rast publika. Na záver sme si ešte pre vás pripravili top 10 tipov na marketing a rozširovanie publika, ktoré vás posunú o krok bližšie k úspechu. Začnime od desiatky a postupne sa dostaneme až k absolútne najlepšiemu tipu, ktorý by ste určite nemali prehliadnúť. 10. Využívajte analytické nástroje. Sledujte štatistiky prostredníctvom Spotify for Creators alebo Apple Podcasts Connect. Dáta vám ukážu, čo poslucháčov baví a pomôžu vám optimalizovať obsah. Tip: sledujte dáta. Zistite, kedy poslucháči vypínajú epizódu a prispôsobte dĺžku alebo štruktúru obsahu. 9. Prepojte podcast s merchandise. Vytvorte unikátne produkty ako trička, hrnčeky alebo nálepky s logom vášho podcastu. Fanúšikovia radi podporia vašu tvorbu. 8. Experimentujte s platenými reklamami. S malým rozpočtom už od 20 € môžete spustiť cielené reklamy na sociálnych sieťach, ktoré privádzajú nových poslucháčov na váš podcast. 7. Gamifikujte svoj obsah.
Zapojte poslucháčov pomocou súťaží alebo hier. Napríklad rozdajte ceny za zdieľanie epizódy alebo za najlepšie otázky na ďalší diel. 6. Vytvorte mikrokomunity. Založte uzavretú skupinu na Facebooku alebo Discorde, kde môžete zdieľať exkluzívny obsah a zapájať svojich najvernejších poslucháčov. 5. Využívajte AI nástroje na marketing. Generatívne nástroje ako ChatGPT alebo Canva AI vám môžu pomôcť vytvoriť príspevky na sociálne siete alebo vizuály pre váš podcast rýchlo a jednoducho. 4. Prispôsobte sa smart reproduktorom. Optimalizujte názvy epizód a popisy tak, aby ich ľudia mohli ľahko vyhľadať hlasovými príkazmi, napríklad cez Alexu alebo Google Assistant. Tip. Zahrňte do popisov podcastu frázy, ktoré ľudia prirodzene hovoria. Hey Google, play podcast power. Try. Zapojte poslucháčov do tvorby obsahu. Pozvite poslucháčov, aby poslali otázky, komentáre alebo príbehy, ktoré zahrnete do epizódy. Pomôže to zvýšiť ich zapojenie a lojalitu. 2. Personalizujte obsah pre poslucháčov. E-maily, odporúčania epizód alebo špeciálne ponuky na mieru pre vašich poslucháčov ich udržia zaujatých a motivovaných vrátiť sa k vášmu obsahu. 1. Pracujte na budovaní značky podcastu. Váš podcast by mal mať jasnú identitu, logo, vizuály, tón komunikácie a konzistentný štýl. Silná značka vám pomôže nielen zaujať, ale aj zapamätať sa. Ďakujeme, že ste si vypočuli túto časť nášho kurzu Podcast Power. Veríme, že vám dnešné tipy pomôžu rozšíriť vaše publikum a posunúť váš podcast na novú úroveň. V ďalšej epizóde sa pozrieme na tému, ktorá zaujíma každého podcastera – monetizácia. Zistíte, aké sú najefektívnejšie spôsoby, aby váš podcast začal zarábať a naučíte sa, ako využiť reklamné spolupráce, predplatné a ďalšie možnosti. Nezabudnite si zapnúť upozornenia, aby ste o novú epizódu neprišli. Ak máte otázky alebo podnety, napíšte nám. Radi ich zaradíme do ďalších častí. Počujeme sa na budúce. Podcast power in your hand. Broadcast dreams and take a stand. Turn up the volume across the land. Join the wave that's so grand.